my budeme hrať na tej umelej, tak budú hrať na nej oni a myslím si, že v tom, keď je beží ten zápas, ja to nejak nevnímam a snažím sa mysleť na tú iba na hru a na ten výkon, takže určite to bude trošku nezvyk, ale my si musíme sústrediť na našu hru a byť úspešný.